Vyštudovala učiteľstvo, po rokoch sa začala venovať arteterapii a kanisterapii. Andrea Geseová, mojimi očami. Vítajte. Ďakujem. Teraz tu máme mimoriadne aj hostia, špeciálneho hostia, psíka Marley. Je náročná práca so psíkom? Tak je to druhá bytosť, takže je to vždy ťažšie, pretože jej musíte rozumieť a samozrejme, keď s ňou chcete pracovať v nejakom tíme, tak musíme sa dohodnúť obidve. Takže je to práca krásna, ale teda náročná. Najčastejšie kam chodívate spolu? Čo je taká vaša najčastejšia aktivita? Navštevujeme zariadenia. A predtým sme navštevovali zariadenia seniorov. Teraz sú to vlastne prevažne zariadenia špeciálne, a to pre autistov. A samozrejme máme individuálku a taktiež aj skupinové terapie. Popri arteterapii teda používam aj terapiu so psíkom, teda kanisterapiu, a v kombinácii s arteterapiou to môže byť veľmi nápomocné. Marley je, vidím, že veľmi kľudná, že ona naozaj asi veľmi rada chodí medzi ľudí. Ona hneď, ak prišla sem, hneď sme sa privítali, hneď kývala chvostom, tešila sa. Aj keď teraz asi má možno trošku trému však. No, oddychuje. Svietí asi svetlo, tak ako mne, ale oddychuje. Upadá do toho svojho módu. Čo to znamená? Ona oddychuje. Ona vie, že má nejakú prácu, keďže je tu teraz so mňou a snaží sa byť v pohode, v kľude. A keďže ona je vlastne psík, alebo kanisterapia, ktorú prevádzame my, tak nie je na aktivitách pohybových, povedzme ako hádzanie si, i keď teda máme aj tieto aktivity, ale ona je predovšetkým kontaktná. Tak toto je taká jej poloha pracovná, že leží a prijíma kontakty, oddychuje a vlastne vníma tie bytosti, ktoré sa jej dotýkajú, či sú to teda detičky s nejakým handicapom alebo niekto iný. I vždycky hovorím, keď prinesú deti, prineste tak detičky, aby sme treba mohli polizovať nožičky, ak tam môže prísť k nejakej masáži na nejakú stimuláciu tých nervových zakončení, napríklad na nožičkách, u bábetiek, tak robíme také masáže. A pokiaľ viete ako, tak tá Marley vlastne s tým jazykom dokončí celú tú masáž a deťom sa to niekedy veľmi páči. A hlavne, keď pozorujú to zviera, predsa len veľa chlpov, je to nový tvor a oni sa vlastne uvoľňujú už len tým pozorovaním toho celého procesu a tým teplom celým. Niekedy dokonca tými nožičkami, ako keby tá stimulácia prebieha práve tým, že ju hladkajú po tej srsti. Je to pre nich veľmi príjemné, bezbolestné a akési prirodzené. Ja som vás stretol práve na jednom detskom tábore, kde ste boli s Marley. Detičky ju hladkajú, niekedy aj ťahali za chvost. Takéto veci nevadia? No, komu by to nevadilo, hej, ale ona to zvládne, berie to ako súčasť a na to som tam ja, aby som vedela to nejako korigovať. Ona sa vie ohradiť, samozrejme patričným spôsobom patrí to k tomu a patrí to vlastne aj k súčasti takej edukácii, že vlastne ak chcem naučiť dieťa nejakému sociálnemu správaniu, tak môže sa to naučiť i cez toho psíka, že nemôže ubližovať, nemôže ťahať. Ani jemu by sa nepáčilo, keby ho niekto potiahol za uško, za vlásky. Je náročné vycvičiť takéhoto psa? Alebo ako to funguje vlastne? Ako ste sa k takémuto psíkovi vydostal? No, ono je to taká história. Myslím si, že u každého psovoda alebo v každej kanisterapii ten príbeh funguje nejako úplne ináč. U nás to bolo tak, že ja som o kanisterapii vôbec neuvažovala, ale mala som na doučovanie u nás doma malé dievčatko s ADHD poruchou a doučovala som ju angličtinu. No a my sme vtedy práve mali Marley ako malé šteniatko a to dievčatko milovalo psíkov a zvieratka a dovtedy, kým nebola teda Marley u nás, tak to dievčatko bolo schopné naučiť sa 5 slovíčok za tú lekciu. Ale keď prišla Marley, tak som zistila, že pod stolom majú také nejaké láskanie, mojkanie a potom to dieťa vlastne bolo menej kinetické, naučilo sa viacej slovíčok, pracovalo sústredenejšie, dokonca tam bola motivácia, kedy sa môžem hrať so psíkom a keď som povedala, naučíš sa ešte ďalšie slovíčko. Takže fungovalo to
A ja som si vlastne následne potom nejakým spôsobom vygooglila alebo našla, že sa tu teda niečo deje a teda, že je to kanisterapia a že vlastne je to nejaký druh činnosti, ktorý môžem nejakým spôsobom lepšie uchopiť, možno sa ho lepšie naučiť a poskytovať niekomu inému. Takže keď som si našla slovičko kanisterapia, našla som si teda, že kde by nám urobili výcvik, najskôr teda prebehlo testovanie, či Marley vôbec je vhodný psík. Takže robili sme to v Slovenskej asociácii psychoterapeutov, pani Monsmanovej. Marley už spí. No a po testovaní sme teraz zistili, že je to v poriadku. Potom prebehol ďalší výcvik. No a začali sme vlastne v praxi. To znamená, že našli sme si pracovnú skupinu. Boli to seniori, ktorých máme teraz ale zakázaných od doktora. Pretože ten šráf, ktorý tam vlastne má, zrejme súvisí práve s takou príhodou, kedy Marley prebrala atak Parkinsona z klientky. Nevidieť to tak neuverím. No a následne teraz sa aj začal vytvárať taký vriedok, keďže mala vtedy ešte len rok aj kúsok, tak doktor povedal, keď sme prišli do ambulancie, že to súvisí s divokým mesom alebo proste s nejakým veľkým stresom, že to, čo je vlastne rastie, normálne psík dokáže spracovať, ale zrejme tuto musel byť nejaký veľký šok, tak sa ma pýtal. No a potom, keď si vlastne všimol, že má červený krížik, tak sa ma spýtal na vekovú kategóriu. A mňa vtedy napadlo, že to asi súvisí s tým atakom. Takže máme zakázanú túto skupinu. Čiže váš psík asi nie je vhodný pre seniorov, takže skôr pre tie deti? Tí seniori, to bolo úžasné, to bolo krásne, to bolo, ona sa tam veľmi tešila, ale ako som počula, teda seniori sú tá ťažšia skupina, kedy zoberú, ale nevedia tak dávať, ako sú to práve malé deti a ako sú to autisti. Takže my chodíme tam, kde je to šťastie ako keby také viac vo vzduchu. Takže chodíme medzi deti, medzi dávníkov. Čo je možno najťažšie pre ňu, keď je takto medzi deťmi? Je možno čas, kedy už na nej vidíte, že už asi jej stačilo? No, ona prácu má rada, teší sa. Takže keď nastáva to naše pravidelné stretnutie v zariadeniach, tak ona skočí do auta, už je pripravená, ona to nejakým spôsobom teda má to tak natýkané. Teší sa medzi deti, ale po tých 20-25 minútach podľa toho, aká je atmosféra, povedzme, alebo čo sa vlastne v tej danej časti odohráva, tak potom vidím, že napríklad začne mať so mňou veľmi taký intenzívny kontakt, začne mať takú hlavu medzi ramenami a vlastne už pozerá na dvere. To znamená, dáva mi veľmi najavo s tým, že už je unavená, teda, že už má dosť. Ja to musím rešpektovať, som jej psovod, som súčasť toho týmu, takže... Koľko to je možno v čase, že... Tých 45 minút, to je to, čo sa vlastne uvádza, že kanisterapia môže fungovať. Samozrejme, môžete to predĺžiť alebo skrátiť, ale tých 45 minút sa uvádza. A vlastne myslím si, že u každého, kto pracuje so psíkom. A bolo už aj také, že veľmi rýchlo to skončilo, že naozaj už bolo vidieť, že už má dosť po nejakých 10 minútach? Nie, vždycky sa to nejako dá. Ona to vie spracovať, ja to nejako... Vieme to dať. A prípadne ju odstránim a idem teda do tej práce ja, že vieme sa tak nejakým spôsobom doplniť, pretože kanisterapia je založená práve na tejto dvojici. To znamená, že psovod a pes. A niekedy ten pes naozaj potrebuje ako keby vypnúť, prípadne musí byť strážený, pretože deti, napríklad u autistov sa stretávate s agresiou, s takými silnými prejavmi a vy niekedy vlastne musíte robiť ako keby ten prechodný most a vlastne funguje to. Vy sa prepojíte s tým psíkom. To není o tom, že vy ste tu a psík je tu. Musí to fungovať. Čiže vy istým spôsobom jej robíte vtedy takú ochránku, hej? Určite. Čo je také možno najťažšie, keď idete do terénu? A možno kedysi by som o tom uvažovala, že ako to vysvetľovať, čo urobí. Ja to vysvetľujem vždycky, ale v podstate to nechávam na ten samotný proces, pretože ide o to byť prirodzený, uvoľnený. Vtedy tie procesy fungujú. Pokiaľ by ste tam išli na nejaké povely alebo s nejakým stresom,
To nefunguje, to radšej zrušte. Sú deti, ktoré naozaj, že ona si ich tak čekuje. A sú to deti, ktoré sa môžu po nej váľať, zle jej robiť, naťahovať ju a ona nič. Ona si to nechá, jak šteniatka. Ale sú deti, ktoré sa priblížia napríklad na meter a ona ich cíti. Ona cíti, stále ich čekuje, aby proste... A ja vtedy viem, že ja sa tam musím postaviť a dieťa vlastne musí chodiť okolo, lebo ona ide a chráni sa. A mohla by teda urobiť taký pohyb, ktorý by mohol znamenať niečo nepríjemné pre to dieťa, pre tú skúsenosť toho dieťaťa. A takže toto sú tie momenty. To nie je len o tom, že si lahne a prebieha kanisterapia. Čiže ona cíti to, že vlastne to dieťa sa ako keby jej bojí, alebo... Ja to vnímam, že je to založené na vibráciách. Áno, je to fyzika. Všetci vibrujeme proste, ako náhle máte nejakú emóciu, tak sa vám zmení váš stav a jednoducho, keby ste boli napojení na nejaký prístroj, tak vám to ten prístroj vyhodnotí. Máme na to srdiečko, máme na to mozog a tú vlastne aktivitu neurónovú a vôbec aj telesnú, ona vycíti. Vám sa mení pach, vám sa mení kmitočeda, ona to všetko vlastne cíti. Môžem ju ja chcieť medzi deti, ona si ich poovoniava, hej, ona si ich očekuje, alebo zinformuje sa, čo to tam vlastne má. A potom si zrazu láhne k babičke. A babička je celá úplne z toho, ja viem, áno, ja potrebujem terapiu, lebo väčšinou, ja keď vidím aj na terapiách s deťmi, že je tam unaháňaný rodič, ktorý behá z terapie na terapiu. Sám v podstate nemá kľudu. A tak niekedy vlastne tú terapiu zameriam viac menej na to, aby sa rodič uvoľnil, upokojil, pretože tam je spojka na to dieťa. To znamená, my ten proces musíme riadiť aj cez toho rodiča, inak to nejde, to je uzavretý kruh. Robíte aj arteterapiu. Čo táto práca obnáša? Rozmýšľam, ako to povedať. Ja milujem arteterapiu. Kanisterapia je pre mňa o mnoho ťažšia, pretože tam naozaj musím dávať pozor aj na marly. Čo jej asi chodí po rozume, hej? Aj keď teda mnohí si povedia, čo by jej chodilo po rozume, ale vy to navnímate, čo vám ten pes hovorí. A dokonca ona navnímava mňa. To znamená, že ona ako keby vedela, kde pracovať. V arteterapii som sama s klientom. Tam je ten proces vlastne naviazaný na toho klienta a zároveň teda aj na vlastné pociťovanie, aby som vedela, čo sa v procese odohráva. A keďže som v krásnom ateliéri v Trnave, a robím to, čo myslím, že viem. Je to spojené s umením, tak je to práca krásna. Vy robíte nejaké konkrétne maľby alebo nejaké vzory a potom ich nejako, dajme tomu, vyhodnocujete? Alebo ako to funguje? Je to o mnoho zložitejšie, o mnoho otvorenejšie a keby som to tak nazvala, je to veľmi širokospektrálne. I keď teda každý arteterapeut používa tú nejakú svoju vlastnú cestu, ako sa dostať do toho procesu s klientom. Keďže robím skupinové aj individuálne arteterapie, párové, aj rodinné, dokonca to môže byť aj cesta nejakého teambuildingu, tak si vždycky pripravujem arteterapiu ako keby šitú na ten daný proces. Takže kreslíme obrázky, modelujeme, maľujeme, šijeme, niekedy aj beháme, niekedy hráme drámu a o rozprávaní sa vlastne okolo toho celého procesu. Kto všetko sa vlastne môže zúčastniť buď tej arteterapie alebo kanisterapie? Je vôbec niekto, pre koho to nie je vhodné? Ja mám stále pocit, že môže sa ktokoľvek. Áno, že tam vlastne není ani o intelekte, není o tom, že viem kresliť alebo neviem kresliť. To sú procesy, tvorcami sme všetci. Či vedomými alebo nevedomými. Či na to používame ruky a výtvarné umenie alebo niečo iné. V arteterapii to, aj keď je tam art, áno, ale to je až to druhoradé. V podstate sú to len materiálové záležitosti, ale tá tvorba je založená na niečom, čo je vnútorne o mnoho hlbšie a má to vlastne každý. Špecializácia existuje, na to sú teda techniky v arteterapii. V kanisterapii teda my máme zakázanú práve skupinu seniorov, pretože marly ako keby, ja to poviem tak skrátke, berie to príliš vážne a nevie to potom spracovať energeticky. To znamená, že to potom nie ako keby zostáva. Pretože po kanisterapii musíte sa o psíka postarať, to znamená, že po tých 45 minútach musí sa ísť prejsť, oddychnúť si, zažiť niečo pekné, to znamená, potrebuje vychádzku. Takže
predtým potrebuje vychádzku, potom pracuje, potom potrebuje vychádzku, že okolo toho psíka na to jedno stretnutie je vlastne celkom kopec roboty. Načož arteterapia sa uskutočňuje vlastne formou iba mojej prípravy a materiálovej prípravy. A je to vlastne skutočne iný proces. Tieto dva procesy ale môžem treba spárovať. Kontakt so psíkom im môže priniesť uvoľnenie sa. Ale to môže vlastne v každej vekovej kategórii. Psík môže byť, alebo kanisterapia môže byť spontánna, to znamená, máte psíka doma, svojho vlastného. A nenazývate to kanisterapia, ale tie procesy tam nastávajú. Vyvedie vás von, pretože ho potrebujete vyvenčiť. To znamená, nezostávate v tej samote. Je to váš spoločník. Prídete domov z práce, on vás víta, teší sa na vás, zdraví vás krútením chvostíka, olizuje vás. A toto vlastne sa všetko používa v tej kanisterapii. To znamená, že deti, aj keď nemajú kontakt napríklad s osobou, ako prvorady, tak dokážu si ten sociálny kontakt vytvoriť rýchlejšie so psíkom. A dokonca aj tie deti, ktoré sa psíka boja, prípadne mali zlý zážitok so psíkom, že ich pohryzol alebo nejaký šok, tak i toto dokáže kanisterapia vlastne poriešiť. Čiže ako v rodinných domoch je veľa psíkov, je to možno aj práve kvôli tomu, že naozaj tí psi sú takí dôverní priatelia, ako sa hovorí? Je pre nás ľahšie zobrať psíka, ktorý nerepce, ktorý nepotrebuje prečo, na čo, za čo. Je to pre nás ľahšie tú lásku, alebo tú opateru, alebo proste ten vzťah vytvoriť práve s touto nemou bytosťou. Je to pre nás ľahšie. Ale nemalo by nás to ochudobňovať práve o tie sociálne vzťahy s ľuďmi. Pretože aj keď je to možno ľahšia cesta, tak my sa vlastne musíme stávať stále ľudskými bytostiami. Vy na mňa pôsobíte veľmi pokojne. Neviem, či to je práve Marley, alebo vy ste celkovo taká. No, to zdanie klame. Ja mám veľkú dynamiku a využívam ju teda aj v tej arteterapii, ale aj v kanisterapii. Pomáha mi to, ako keby niekedy potrebujete dostať veci, pohnúť sa s nimi ďalej. Využívam to vlastne vtedy, keď potrebujem naozaj aj pri klientovi pohnúť sa z nejakej pohodlnej alebo pohodlnej istoty tam, kde sa nachádza. A ak mám pocit, že má tú energiu, má tú schopnosť, tak ja mu rada pomôžem. Ale samozrejme nemôžem tlačiť, musím to urobiť vlastne cez nejaký svoj vlastný proces, ale teda moja dynamika je určite na ten druhý pohľad silnejšia. A potom inak by som nezvládla ani kanisterapiu. Tam tiež potrebujem nastoliť nejaké pravidlá, potrebujem ich dodržiavať a tie isté pravidlá platia aj pre mňa. Keď robíte v podstate takéto pokojné veci, vy osobne asi potom relaxujete aktívnejšie však? Tak ja som v ateliéri veľmi často a potom by som sa rado zrelaxovala, ale musela som sa naučiť relaxovať, pretože už nejaké to vyhorenie mám za sebou, čo bolo, pretože 15 rokov som pracovala v školstve. To je práca so sebou. Ak chcete robiť s inými, alebo teda s druhými ľuďmi, musíte najskôr pracovať so sebou, vedieť, čo sa vo vás odohráva, inak nemáte šancu pomôcť niekomu inému. Alebo len dočasne. Čiže čo? Vybehnete na bicykel a idete takto relaxovať? Nie. Ja prídem na môj starý dom. Ale pre mňa je relax už len to, že sadnem teda do Fiatky, idem po diaľnici, pustím si hudbu, niekedy pri nej spievam a tancujem. A čistí sa mi hlava. A keď prídem domov, tak to je naše liečivé prostredie. Tam je ten môj muž, tam je moja dcéra, ak je vlastne vôbec doma. Tam sú tí psi, mačka. Tam je to prostredie, takže ten relax prichádza veľmi rýchlo. A niekedy zoberiem bubon, vybubnujem sa, niekedy idem na veľkú prechádzku so psami do prírody. Za našim domom sú tam otvorené priestory, to znamená lúky, lesy, tak tam sa motám. Na záver, čo by sme možno odkázali dnešnému svetu, aby sa možno tak trošku upokojil? Nech sa upokojí. Jako není sa kam ponáhľať, lebo není sa kam ponáhľať. Všetko je tu a teraz. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie do tejto relácie spolu s Marley a prajem vám všetko dobré. Ďakujem pekne a ja vám.